Ježiš. Snehuliačeky s ušami. Kľudci sa. Ne, on tam má aj Ježiškov s ušami. Ježišmaria. Bujon! Ty si už úplne osprostel. Prečo vedie to tu trendy? Toto sa ti zdá trendy? Toto sa ti zdá normálne? Zdá sa mi to normálne náhodou, vieš, ja milujem Vianoce. Ak sa nájdeš v gíči, tak sme všetci Andrej Varhol. Deti, je vám ľúto, že otecko umrie? Už čo skoro? Áno, je to smutné, ale ja tu pre vás niečo mám. Aha, Santa Claus vám poslal po mne televízor, aby ste mohli každú stredu sledovať, čo dávam iným detičkám, ako ste vy. Dal im televízor? To je aký metal? Kokos, vypni to, lebo ma z toho jebne. Sísa, keď nemáš čo povedať, nechám pomlčať. Vili ho náhodou mám rád, je to môj vzorom chudobným, berie bohatým dáva, alebo tak nejako to je. Počúvaj ma, ty Girlanda, ja na toto nemám nervy. Ideme von. Preboha nie, však o chvíľu začína mrázik. No mrázik, poďme spolu grcať. Horšie je už len ten Santa Claus. Village metal! Santa! Sa tu nedogrcaj, to je Pišta, ty debil. Servus, Pišta. Naozaj si to ty, Pišta? Som skoro umrel. Prečo máš tie uši? Ja ti teraz vysvetlím, prečo majú všetky veci uši. Kána v preklade. Bude teraz Santa Claus robiť reklamu, tak všetko bude mať uši, bo on originál uši má jak rezeň. Videl si rezeň, čo som mal Bravčovi? Také má uši. Dík mačky budú s kánami behať, ryby, čo sú v Dunaji, budú vyskakovať vonku, tak budú sedieť na príhovode a také budú mať veľké uši jak Rytmaus. Všetko bude mať uši. To preto, že to je jak epidémia. No a všetko, čo je reklame, je pravda. Rozumel si mi, čo ti rozprávam? Nerozumiem. To je ale výborná téma. Mali by sme vypátrať, ako to vlastne s tým Rytmausom je. Ne? Pišta. Vypátraš, uvidíš. Kde žili, tam žili starček Štefan a starenka Erika. Celý deň spolu valili smotánku. Takisto on mal rád smár a také veci. Starenka Erika mala dcéru z prvého manželstva Marfu Plačkovú, Čadigusta, originál baleťák. No a ona normálne len orechy cháluje s lúbkami, normálne keď sú zabalzamované, tak také cháluje so zubami. Čadik teraz. No a starček mal dcéru Nastiu, čo vlastne mala zrobené jak ten povraz, čo keď si chodil na telestu robiť šplhanie, tak také mala vlasy ona. Ale len kratšie das o meter. Veľmi pekná čajka. Nástenka ju volali. Nie toto, čo Nástenka je v škole. Nástenka, akože Natáška. Čo mala ústa jak tašku, no tak preto Natáška. Ako som sa sem dostal? Preboha, čo to mám na sebe? Ale tie vlasy sú zase nie až také zlé. Joj, ja som si vždy chcel nadpojiť vlasy. Toto je krása, toto je krása. No a ty čo tu zasa vystrájaš? Prosím, vy ste akože kto? Nastia. A ty si už celkom osprostela, že? Erika! Vy ste akože moja macocha? Áno, Nastia, ty si to pochopila. Ak mi do úsvitu neuštrikuješ jeden mini overall, tak ti vlasy vytrhám. Nie, vlasy nie. Konečne mám krásne dlhý cuf. Ale fuj, Nastia. Veď je umelý. A vôbec, tie topánočky, tie legínky, bodky sú dávno out. A okrem toho, už si ich raz mala na sebe, že? Inak celý outfit hodnotím tak po 30 €. Tak sa do toho super celebritného klipu v živote nedostaneš, že, Števko? Preboha, Števko? Pozri sa, Bob! Mám prekrásny kostým na vianočnú párty. Idem za vianočný stromček. Chápeš?
ihličnatý. A ty máš kostým, Bob? Mám. A za čo ideš, Bob? Za teba, ty kokot. A v ten istý deň, a v to isté ráno, len nie v tom istom dome a v tej istej dedine, logika, stál náš Vilko z narkózy, aby sa Čadek vybral do sveta. To je jedno, že jak išiel, či mal topánky, alebo tenisky, alebo či mal šušťaky, alebo čo. Proste išiel do sveta hľadať pravdu. Vili môj. Čo ešte, mama? Daj si pozor. Dám. A na svoju mamičku nezabudni. Nezabudnem. A všetkým pomáhaj. Ale veď budem. A pritom sa s nimi odfoť. Odfotím. A fotky mi zavez na Facebook. Dobre, zavesím. Neverím. Máš to? Neverím. Máš Je to? on. No tak máš to. Ježiš, toto nám niekto neuverí. Bože, utri si hubu, však ti tečú sliny, nám nič zaberí. No čo, ja vždy, keď som trušený, tak mi tečú sliny. To predsa vieš. Ukáž, zadrž. Pozri. Ty kokos. Je to vážne on. Daj detail. Ale veď ty točíš, ty chmulo. Ja zvučím. Však ja si to hovorím sám sebe. Daj detail. Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Nevyzerám veru zle, už aj vyhrám bez vojny. Raz vaši, raz naši, nech ma niekto vypráši. Raz vaši, raz naši, nech ma niekto vypráši. Či dni, či týždne blúdil William po svete, išiel okolo stonožky, okolo jednonožky, stretol šáca, čo mal nohu z kolibríka, jednu nohu zo stolíka, obišiel aj skalnaté pleso, navštívil aj Bachledovú dolinu a takisto bol aj v Púchove. Pri Štrbskom plese doľava sa dal, prešiel hore, stretol Černokňažníka, Belokňažníka, Belohorcovú a aj takisto Mrázika. Až nakoniec objavil veľkú skalu. Na nej bolo napísané, že šťastie, ktoré hľadáš, nájdeš. Tvoj vták ťa k nemu zavedie. Dobrý deň, dievča. Dobrý deň, krásavica. Neodchádzaj. Mňa sa nemusíš báť. Pozri, treba predo mnou utekať. No, čo povieš? Ale ja som není to, čo akože myslíš teda. A ako sa voláš? Teda, Nastia. Nastenka. Vieš čo? Ja ti pomôžem. To vážne? Dostaneš ma akože do dálky? Som moderátorku. Teda moderátora. Maličkosť. Ukážem ti, ako sa to robí. Pozri. Ahoj. Ako sa voláš? Bambi. Ahoj, Bambi. Vidím, že si sa dostal do ťažkej životnej situácie. Ako sa ti to stalo? Vieš, Willy, nebolo to mojou vinou. Išiel som cez les. Áno, súcitím s tebou. Ja ti pomôžem v tvojej ťažkej životnej situácii, Bambi. Ďakujem, Willy, si ten najlepší a najúžasnejší. Willy, nie! Ženu a dieťa, parúšky! Arturko, zastav to! Čas všetko zhojí, sám však pritom zostarne. Aj Schyllos. A kde sú moje nôžke? No, čo robíš? Čo robíš?
ti nejebe. Tebe fakt tých Vianoc nestačí. On sa už predávkoval, podľa mňa. Ja vás nepočúvam. No, ale to by si mal, Bujon. To sú zábery Village Metal. Počúvaj, Šunka, vieš, čo to je? Paparaciovanie. Ne! Dôkaz o tom, že Rytmaus bude robiť Santa Clausa a premenujú ho na Santa Maus. No a ja aj tak verím len na Mrázika. Prosím ťa, nevysvetľuj mu to. Drž ma. Vieš čo, Bujon? Dobre, seď tu, nič nerob a pozeraj 1000-ročné vypatlané rozprávky jak decko. Ale ja idem spraviť o tom našu najlepšiu, najvymakanejšiu reportáž roka. Vieš čo? Dobre. A budem si ju moderovať sama. Artúrko, prosím ťa, poď sem. Prepni mi to na toho Mrázika. Ďakujem. Ale nedojímaj sa veľmi. I keď začneš plakať, niekto sa začne smiať. Samuel Beckett. Je ti teplo, девочка? Čo ti jebe, kokot starý, nevidíš? Štím. Ёб твою мать, ты черт заебаный. Как тебя зовут? Je ti teplo, девочка? Je ti teplo, ty krasivá prostitútka? Počúvaj ma sem, ty gáčo. Ty so mne robíš piču? Áno, robíš si so mňa piču? A čo si spravil ty pre slovenský hybov? Ty odkundes. No počúvaj ma, ty ušata pičovina. Ja repoval s Gagarinom, keď ty si honil tú maličku cikulu v detskej izbe. A ty odkiaľ víš, že mám maličku cikulu, čo? Si ma šmíroval zas, jak kokotko. Víš čo, teraz si ťa natočím, nech vidí celý národ skrz toto video, jaký si úchyl. Ty šulin fúzatý, počuješ ma? Šulin je tvoj tatko. Víš to, ja som ty. Ja Mrazik, a.k.a. Ricky Rose, a.k.a. Boss Bossov, a.k.a. твоя страпата манка, Тефлон Дон, Тони Браско, a.k.a. твоя здурена, жилната, хлюпата цицина. Я mám na starosti все Vianoce na Blízkom východe a v Afrike. A jebávam, perím babu, aj perím babinu manku. Tu kurvu! Mrázika som zabil. Dobrý deň, kvietky. Každý deň sa vami takto chodievam. A každý deň sa pýtam to isté. Zaiste sa hneváte. Nie? Povedzte mi, kvietky moje, je ešte živý Vili môj? Živý? A stretnem sa s ním ešte. Bob, dnes sú Vianoce, Bob. Čarovný čas pohody, splnených snov a želaní. Čo si želal na Vianoce, Bob? Veselé Vianoce. Настенка, спи. А nemal si ty byť už normálny? Ako normálny? Nežijem na to. Nastenka, prepáč mi, že som ti ublížil. Odpusť. Pomoc, medveď! Ale to som ja, Nastenka, Vili. Keby si vedela, čo všetko som zažil. Ale teraz budem najlepším moderátorom a mužom na zemi. Vždy som bol tvoj fanúšik a zároveň aj obdivovateľ. A nevadí ti, že som muž? Nevadí. A nevadí ti, že som skoro hetero? Nevadí. Ja ťa z tej choroby vyliečím. Totoľa,
je môj ženích. Je známy. Volá sa Vili. Medveď! Ste vy. Medveď tento rok letia. Však, Bruno? Áno. To je strašné. O chvíľu sú tu Vianoce. Stihneme to vôbec? Neviem. Počkaj, zamyslím sa. No. Hovno stihneme, však to aj tak nikoho nezaujíma. Neviem, čo budeme teraz robiť. No nič. Spýtame sa Pištu. Hej, Pišta! Pista. Chce vás. No tá sú koledníci. Čo si taká smutná jak kapusta? Počúvaj, Píšťa, nebuď kujon, pomôž nám. Však jak to je vlastne? Prečo nikoho nezaujíma, že Santa Claus je vlastne Santa Claus, alebo ja už neviem, ako je to vlastne. Pozri sa sem, Silvika. A mne je jedno, či Santa Claus alebo Santa Claus. Mne je to úplne jedno, či on. Nám nosí darčeky Ježiško. V občanskom nechceli mu napísať, že presne celé meno, ale on si sám napísal. Novák. Ježiško Novák. Ty na ňo vidíš, aký je? To je náš človek. On prišiel od nás z osady, on má taký veľký fúrik, originál, do neho dáva veci, darčeky. Nehovorím, že všetky sú také, čo potrebujeme. Tak to iný potrebuje a možno ich teraz aj hľadá. Ale tu... Pozri sa. Deti sú šťastné, smejú sa, dáš im darčeky, tešia sa. Ježiško, tma bola v obchodiaku dá 2 hodiny. Také pekné Vianoce. Tie nerozprávam. Ja mám toho roku fialové Vianoce. Vieš prečo? Budú 500 na ňom. Minulý rok boli zelené, vieš? Teraz budú 500 na ňom. A ešte posledná vec. Merry Christmas. Šťastné Vianoce. Takto som si to predstavoval. Ježišmária. Ty kokos. Nachoď k nemu. Čo je? Nechaj ma. Bože. Nevidíš, veď on je úplne zostrelený, však s ním musíme niečo robiť. René. To je zlé. Vieš čo, necháme ho tak. Jak ho tu máme nechať? Na Vianoce ho tu máme nechať. A však zajtra bude určite Ja ho tu na Vianoce nenechám. A tak si ho zober sama. Alebo dobre, nechám, poďme do piče. Vili. Tichá noc, svätá noc, všetko sní, sám len sedím je dôverný pár, stráži dieťatko nebeský dar, slavný Ježiško spí. Akože obeduje tu. Všetko najlepšie mu. Je Žiž, alebo nie je Žiž? Vesmírni ľudia.